Takže čaute ľudia u nového videjka. Moje meno je Matias a našiel som takú celkom dobrú hru. Také oby. Také McDonald's oby. Tak ideme na to. Zdrhnem rovno. To je Pennywise. Prečo tam nič nemá? Slabá technika, nič tam nedávajú. Checkpoint. Sú asi laserové. No tak toto som nečakal. Keď ste to aj čakali aj vy, tak to napíšte dole do komentárov. Čo ja som myslel, že... To je jedno. Ja som si to... Toto už je tá hra nejaká... Ja už tú hru asi zničím. Proste rozsekám. Tej hre šíbe. Checkpoint. Teraz ideme parkour. To sú slamky, ja si myslel, že sú lasery. Aha, táto ženská je mimo, je takto. Nikto ich nevidel? Dome, jos. Hranolky? Si myslel, že tie hranolky zabíjajú. Robíme to takú menšiu skratku. Ja si myslím, že toto je ani neviem, čo nebudem hovoriť, čo si myslím, že to je, ale vychádza to z vás, keď idete na záchod. Ideme plávať. Tak to je kečup. Alebo to je kerov. McDonald's, ja chcem burger. Robíme menšiu skratku. Aha, tak nie je. Pivko. Tá, to je jedno. Ketchup. To je najrýchlejšie plávanie na svete. McDonald's. Sírik, uí. Au. Toto je týpek, ktorý má namiesto hlavy hranolky. Hupa, fejkové hranolky. Krv, nie kečup. Tak to bude asi krv. To bude asi veľmi krv. To bude asi mega krv. To bude asi veľa mega krv. Fantasmily. To bude asi technická krv. A to už je jedno. Dneska je piatoček. Huja. Vodka, to je fejková vodka. To je vodka. Skúsim skočiť na tú stoličku. No to je jedno. Spolu sa bavíme, spolu všetci pijeme, čajky nás čakajú. Čo tam je týpek? To je easy.
Len červené lánka. Hviezdička. Nie, to nie je hviezdička. Prečo mám teraz blondiavé vlasy? Veď nemal, nie? Fejkové hranulky. Hop. Checkpoint. Čakaj. Nakreslíme tu smajla. Hop. To nedá kresliť prstom. Tak. Rušová. A vlaší. Človek. Hej. Hello. Tak, čau. Hej, hip, hop. To bolo easy. What? A ja som myslel, že to do neho strieľa. Tentokrát to není fejková soda, ani hranulky, ani hranulky, mac, cheese, kurníko, šopa. Hop. To bolo také úzké. Ja cez to skočím na riť. Hopa, dneska je piatoček. Takže som si nezobral checkpoint. Hip point, oink. Riť. Tak, dobrá riť. A ventilka. Ja som si hovoril, že to bude fejkové. Ja som si hovoril. Nikto nič nevidel? Prečo som taký malý? Príď to len mne, alebo som sa zmenšil? No tak. No tak ja, dobre, teraz idem parkourové bomby. Hop. Kam nám stále? Hop. Tak teraz, keď si dám one, tak som nezastaviteľný. Aha. Tererere. Prachy, skačem po... Posedenie, to je určite nejaká fake. Vodka! Tá ma zabila. To poviem. To by sa asi ani nedalo doskočiť. Soda. No ja už si robíš čestná zo mňa asi fakt rytku. To je jedno. Prečo máš červené očička? Au. Vidíme mu ruku. Šamp. Mega dlhé oby. OK. Čus.